Tak, sláva Isusu Christu, Kristus medzi nami. No, moje drahí, máme tu dneska odpust, že? My sme tu takí farári, ešte jeden je ďalší vzadu. Ja chcem srdečne medzi nami privítať ľudí, oni sa vám potom predstavia, tak ja teraz len tak vo všeobecnosti vítam ľudí, ktorí prišli rozprávať o veľmi dôležitých veciach, o veciach, ktoré sa týkajú nášho bytia, naozaj, keď to tak môžem nazvať, a budete ich počuť. Dobre, oni povedia viac. Som rád, že tu prišli moji bratia kňazi. Zo zádu začnem. Otec Jozef je tam vzadu. Veľmi dôležitá osoba. Myslím, že v našich životoch otec Marián a otec Jozef, ktorí obidvaja sú z inštitútu zo Žakoviec. Teraz sa pomodlíme spoločne korunku Božieho milosrdenstva a následne títo ľudia začnú svoj program. No a zo srdca ďakujem vám, ktorí ste prišli a máte pre tieto veci otvorené srdce a chcete počúvať. Lebo viete, kto je pre Boha použiteľný, to použijem slova, myslím, že Braňa Letka, u neho som to počul. Kto je použiteľný pre Boha? Ten, kto je formovateľný, kto sa nechá formovať. Kto sa nechce dať formovať, viete, je nepoužiteľný. Vy ste prišli, verím, že aj ďalší prídu podľa svojich možností, a nechajú si svoje srdce naozaj i dnes formovať Bohom. Tak poďme v láske ďalej modliť sa túto korunku. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha, o krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca ako prameň milosrdenstva pre nás, o krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca ako prameň milosrdenstva pre nás. O krv a voda, ktorá si vyšla z najsvätejšieho Ježišovho srdca ako prameň milosrdenstva pre nás. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Raduj sa, Bohorodička, Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Spoločne vyznajme vieru. Verím Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, i v jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného, nestvoreného, jednej podstaty s Otcom. Skrze neho bolo všetko stvorené. On pre nás, ľudí, a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svätého vzal si telo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého, Pána a oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň vzdáva tá istá poklona a sláva ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov v jednu svätú všeobecnú apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov a očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho. Večný Otče,
obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umúčenie, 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 Večný Otče, obetujeme ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna, nášho pána Ježiša Krista, na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie, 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 Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna, nášho pána Ježiša Krista, pre jeho bolestné umúčenie, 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 Večný Otče, obetujem ti telo a krv, dušu i božstvo tvojho najmilšieho syna a nášho pána Ježiša Krista. Pre jeho bolestné umúčenie, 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 pre jeho bolestné umúčenie,
pre jeho bolestné umúčenie, pre jeho bolestné umúčenie, pre jeho bolestné umúčenie, Večný Otče, obetujem Ti telo a krv, dušu i božstvo Tvojho najmilšieho Syna a nášho Pána Ježiša Krista na odčinenie našich hriechov celého sveta. Pre jeho bolestné umúčenie, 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 Svätý Bože, Svätý mocný, Svätý nesmrteľný, Svätý Bože, Svätý mocný, Svätý nesmrteľný, Svätý Bože, Svätý mocný, Svätý nesmrteľný. Ježiš, dúfam v Teba, Ježiš, dúfam v Teba, Ježiš, láska, milujem ťa, Ježiš, dúfam v Teba, Ježiš, dúfam v Teba, Ježiš, láska, milujem ťa, Ježiš, dúfam v Teba, Ježiš, dúfam v Teba, Ježiš, láska, milujem ťa. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Budeš mať slovo teraz? Jak ty chceš. Hej, nie, ja som hovoril. Môžeš ty. Sláva Jezusu Christu. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Dovoľte mi privítať vás, drahí bratia a sestry, na dnešnom podujatí iniciatívy Slovenského dohovoru za rodinu. Slovenský dohovor za rodinu vznikol ako reakcia na hrozbu prijatia Istanbulského dohovoru, ktorý reálne a vážne ohrozuje naše rodiny a hlavne deti. Istanbulský dohovor je dokument Rady Európy, v ktorom sa pod zámienkou ochrany a potláčania násilia voči ženám podsúva gender ideológia. Už pred takmer 30 rokmi doktorka Dale O'Leary v knihe Rodová agenda varovala pred cieľmi tejto ideológie. Tie ciele sú: poprvé, svet potrebuje menej ľudí a viac sexuálneho potešenia. Potrebuje odstránenie rozdielov medzi mužom a ženou, ako aj odstránenie matiek na plný úväzok. Po druhé, keďže viac sexuálneho pôžitku môže viesť k plodeniu detí, je potrebný slobodný prístup k ochrane, čiže antikoncepcii a interrupcii pre všetkých a podpora homosexuálnych vzťahov, keďže pritom nedochádza k počatiu. Po tretie, svet potrebuje sexuálnu výchovu pre deti a mladých, ktorá ich povzbudí k sexuálnemu experimentovaniu, a to si vyžaduje odstránenie práv rodičov nad svojimi deťmi. Po štvrté, svet potrebuje kvóty 50/50 pre mužov a ženy v každej oblasti práce a života. Všetky ženy podľa možnosti v každom čase musia byť zárobkovo činné. Po piate, náboženstvá, ktoré túto agendu nezdieľajú, musia byť vystavené výsmechu.
V nasledujúcich prednáškach si vypočujeme vysvetlenie Istanbulského dohovoru a dozvieme sa o jeho skrytých zákernostiach, ozrejmime si, čo znamená rola muža a rola ženy v rodine. Čiže na dnešné popoludne sme pre vás pripravili blok prednášok, svätú liturgiu s kázňou k téme, petíciu za neprijatie a vrátenie Istanbulského dohovoru, čiže kto ešte nepodpísal a chce podpísať, tak tam pri tých stolíkoch naši spolupracovníci vám ju dajú. A na konci bude ružencový sviečkový pochod k základnej škole, bude sa modliť bolestný ruženec. Teraz by som vás chcel zoznámiť s jednotlivými prednášajúcimi. Budem vám ich predstavovať aj s ich titulmi, no nie preto, aby sme ich z pýchov vyzdvihovali, ale aby sme poukázali na to, že o tejto vážnej téme budú rozprávať kompetentní odborníci na sociálnu prácu, právo, výchovu a zdravie detí. Otca Mariana Kufu mnohí z vás poznajú ako farára zo Žakoviec. Možno menej z vás vie, že otec Kufa je inžinier poľnohospodárstva, magister a doktor honoris causa práve z oblasti sociálnej práce. Patrí medzi prvých pionierov, ktorí založili zariadenia pre stovky ľudí bez domova, prichádzajúcich z výkonu trestu, ľudí závislých na alkohole, drogách, pre ženy prostitútky, ako aj týrané ženy s deťmi a tiež telesne postihnutých a starých ľudí. Tomuto poslaniu sa venuje takmer 30 rokov. Jeho fara v Žakovciach sa stala synonymom úspešného modelu starostlivosti o sociálne vylúčených ľudí. Našim prvým prednášajúcim dnes bude doktor, jeho titulu nebudem čítať, má ich 4 alebo 5, čiže je to odborník na pedagogiku aj na liturgické právo. Je doktor teológie, má licenciát z kanonického práva a je tiež doktor pedagogiky, je to doktor otec Jozef Mareta. Je šťastne ženatý, je otcom 4 detí, pôsobí ako cirkevný sudca, je emeritným exorcistom. Počas svojej 13-ročnej praxe mal množstvo skúseností s pôsobením otca lží, pomáhal ľuďom nespokojným s tým, čo dal Boh človeku z lásky. Napríklad, keď muž chcel byť ženou a žena mužom, a tiež keď muž chcel žiť s mužom a žena so ženou. Našim druhým prednášajúcim dnes bude profesor dr. Jozef Mikloško, PhD. Je to vedúci katedry vysokej školy, je ženatý a má 4 deti a tiež 2 v náhradnom rodičovstve. Je zakladateľom organizácie Úsmev ako dar, ktorá má za cieľ integráciu mladých ľudí opúšťajúcich detské domovy do života. Patrí medzi priekopníkov poľučťovania života detí v detských domovoch a zavádzania náhradných rodín, čoho je aj on sám príkladom. Prednášky od ďalších našich prednášajúcich, ktorí s nami chodia, ale dnes nemohli prísť, si môžete každý zobrať. Máme tam na tých stolíkoch, sú tam 2 DVD nosiče, jeden biely, jeden modrý. Tam sú prednášky docenta Pálka, ktorý o tom rozpráva z takého celosvetového hľadiska. Je tam prednáška doktora Chromíka, ktorý o tom rozpráva z toho právnického hľadiska. Je tam prednáška doktora Pavla Vilčeka, riaditeľa Spišskej katolíckej charity, kde on vlastne rozpráva o tom, že on ako prvý, napriek tomu, že na Slovensku nebol ešte ratifikovaný Istanbulský dohovor, on už bol postihnutý a napriek tomu, že pomáha ženám, že ich projekt bol najlepší na Slovensku, práve preto, že odmietol podpísať Istanbulský dohovor alebo vyjadriť sa pozitívne k Istanbulskému dohovoru, tak boli mu odmietnuté finančné prostriedky a týrané ženy, ktoré sa stará, neboli podporené. Čiže tam máte tie bielo, ak chcete mať komplet všetky prednášky, tak jedno biele, jedno modré DVDčko a potom je tam aj CD, čiže to je zvukový záznam, to si môžete púšťať aj v aute. Tam sú komplet všetky prednášky s tým, že tam je ešte viacej materiálov, sú tam naše rôzne vyhlásenia, je tam list cirkvi, ktoré v podstate prvýkrát v histórii Slovenska sa stalo, že na niečom sa zhodli všetky katolícke cirkvi, evanjelické cirkvi, všetky spoločenstva veriacich s tým, že dali spoločné vyhlásenie a že žiadajú vládu, aby u nás nebol ratifikovaný Istanbulský dohovor. Potom ďalšia vec, ktorú sme pre vás pripravili, tak sú také fialové plagátiky, ktoré si môžete zobrať. Z jednej strany je to tak orientované pre veriacich, je tam modlitba zasvetenia k Panne Márii, je tam modlitba, ktorá dostala imprimátur od otca biskupa Chautura práve pre túto iniciatívu a je tam aj taká veta, ktorú povedala sestra Lucia s Fatimi kardinálovi Kafarovi, že vlastne posledný boj medzi Bohom a diablom pred druhým príchodom Ježiša Krista bude práve boj o rodinu.
Z tej druhej strany sú tam také reálne príklady, ktoré sa už udiali v krajinách, a je tam aj ten príklad zo Slovenska, kde už Istanbulský dohovor bol prijatý, sú tam také krátke popisy, kde je to v Istanbulskom dohovore, ten článok, ktorý sa k tomu vzťahuje, a sú tam aj také karikatúry, aby to mohli pochopiť aj ľudia, aj tí, ktorí nie sú právne alebo nejakým spôsobom zdatní v tejto problematike. Na záver chcem poďakovať duchovnému otcovi tejto farnosti za ústretovosť a poskytnutie chrámu. Veľká vďaka za požehnanie našej činnosti patrí aj našim biskupom. A teraz odovzdám slovo otcovi Marianovi. Tak ešte raz, sláva Jezusu Kristu. Naša mama nás učila modliť sa, vždycky tú spiritualitu. Keď chceš dačo rozhodnúť a správne a máš dačo povedať, čo by malo hlavu, petu, modli sa k Duchu Svätému Synu. A keď si pod nejakým tlakom alebo nejakom ohrození, k Matke Božej. Moja spiritualita od mladá je Duch Svätý, Panna Mária. Než by som bol taký nábožný, ale furt treba abo dačo povedať, abo s furt som pod nejakým ohrozením. A hovorím, tak dávno som išiel v aute a Rádio Vatikán púšťam a Svätý Otec František asi počul našu mamu, povedal v Rádiu Vatikán, to najlepšie, čo ľudstvo má, vzniklo zo spolupráce Matky Božej a Ducha Svätého. Ubral som plyn, ty čo to je? Milosrdný Ježiš. Fakt. Matka Božia povedala Bohu fiat. Matka Božia a Duch Svätý všetko ostatné zariadil. V tú ránu, keď povedala fiat, vznikla spolupráca Matky Božej, Ducha Svätého a v tej 100 sekundy Mária mala milosrdného Ježiša tu, v svojom srdci a pod svojim srdcom. Vidíš? Svätá sestra Faustína hovorí, ľudstvo nedosiahne pokoj, kým sa neobráti na milosrdenstvo Božie. Na ako sa máme obrátiť? Teraz ti to farár hovorí. Panna Mária, Duch Svätý. A čo to znamená? Dajak vpašovať do života Matku Božiu a Ducha Svätého. Jak? Vstup do Marijnej školy. Jak sa vstupuje? Tu a teraz a hneď. Ako? Pannu Máriu nemáme len obdivovať, máme ju nasledovať. V čom? Úžasnej pokore a láske. Ako sa vstupuje do jej školy? Vo svojom vnútri teraz môžeš hneď sa zapísať tam. Jak? Matka Božia, fiat. Nech sa stane tak, jak chce všemohúci Boh. To je fiat. Keď toto budeš opakovať fiat, ty si dokonale pripravená na spoluprácu Ducha Svätého. To tvoje fiat, tak jak vysávač cucne Ducha Svätého. A už je tam. Nezávisle od tvojho spôsobu života, nezávisle od tvojej nejak čoho predošlého. Boh nehľadal svätých ľudí. To by sa nahľadal. On nehľadá ani múdrych. To by sa načakal. On hľadá ochotných. Z ochotných si urobí špičkovo svätých a špičkovo múdrych. Vidíš? Z ochotných. Svätý Peter našimi očami, keby povedal, Ježišu, svätého Petra za papeža, to nie, kúkaj, nevie zemepis. Však aha, na Galilejské jazero on hovorí Galilejské more. Ježišu, po našho by sme povedali rečo, kúkaj, nevie po anglicky, dneska by sme povedali, jak to môže byť pápež, nevie po anglicky. Jak vie, našou rečou, keď sme na Spiši, len po spišsky rozpráva. Veď len aramejsky vedel, to narečím. Ale bol ochotný. A Boh z neho urobil špičkového svätého a špičkového múdreho. Keď prehovoril, všetci padli na zadok. Toto ten rybár povedal, áno. Vidíš? Vidíš, spolupráca Matky Božej a Ducha Svätého. Fiat, nech sa stane. Po svetom príjmaní najpriaznivejšia chvíľka. Chcem byť dobrou matkou. Nesľubujem, že budem, chcem. Chcem byť dobrým otcom. Chcem byť dobrým kňazom, duchovným otcom. Chcem. To tvoje chcem je podanie ruky Ježišovi. A tú ránu Duch Svätý pôsobí. V tú ránu prvé ťa vyťahne, prepáč za výraz, z močovky, alebo kde si sa vyskytol, vyťahne ťa von. Lebo ty chceš. Vyťahne ťa von, potom do sprchy to bude štípať. Šampón, no to je spoveď. A potom ťa posadí späť na tvoje čestné miesto. On nepovie, skade ťa vyťahol. On není taký, že povedal, viete, kde bola? Viete, kde bol predtým? On to nepovie. Tak ťa vyťahne a dá ti čestné miesto naspäť. Otca, matky, duchovného otca. Nezávisle, čo bolo predtým. Boh hľadá ochotných.
ochotných. S tými ide do spolupráce. S tými. Hej, čiže podľa Matky Božej, ona mala ochotné srdce a toto, aby sme aj my vyjadrili hneď, aby sme neboli len teoretici, to, čo Ježiš rozprával, to aj žil. Tak aj my skúsime podľa Ježiša. To, čo rozpráva farár, skúsime to teraz žiť. Ako? Tak navonok to prejavíme, že sa pomodlíme k Duchu Svätému a k Matke Božej. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu Kriste, naplň nás svojim Duchom Svätým, prenikni a ovládni nás tak úplne, aby náš život bol odrazom Tvojho života. Zažiar nás svojim svetlom, aby všetci tí, ktorých budeme stretať, pocitili Tvoju prítomnosť v nás. Osvecuj iných cez nás šír svoje svetlo na tých, ktorí sú nám zverení. Nech kázne o Tebe je sila nášho príkladu. A táto sila nech pramení v láske, ktorou žije naše srdce pre Teba. Amen. Raduj sa, Maria. Pán s Tebou. Don Bosco kázal kňazom, čo najviac žehnať, veľa žehnať. Tu chodievam na koni, teraz nebo som po operácii, ale tu, kolo vás, šups na Mariánsku horu. Kdele idem, jakú obec vidím, jaké mesto, takto idú kríže, furt, to sa len tak blízka, všade. Rád tu chodím, nenormálne rád do vašej Levoče. Najradšej tu chodím, lebo tu je Mária. Vylezem hore na Mariánsku horu a stamáde špeciálne vás žehnám mesto, všetko, Slovensko, čokoľvek. Tak posluchneme Don Boska, dám vám požehnanie. Pán s vami, na príhovor nepoškvrneného srdca Panny Márie, nech vás, najmä vaše deti, aj vaše rodiny, nech žehná Všemovúci Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Zostaňme v mene Božom. Na úvod by možno bolo potrebné povedať trošku, kto sme a kto nesme. Sadnite. Slovenský dohovor za rodinu. Kto sme a kto nesme. Prvé hovoria, kto sme. Hej, no, sme reakcia na Istanbulský dohovor, slovenský dohovor. S kým sa dohovárame? S Matkou Božou. Prosíme ju, pod jej ochranou bojujeme za veci Božie. Kto nie sme, lebo toto nás už hovorí, určite nie sme bojovníci proti Európskej únie a proti moslimom. To není pravda. Otec Abraham, tak ho volajú naši bratia moslimovia, otec Abraham, tak ho volajú naši bratia Židia, otec Abraham, tak ho voláme my kresťania. Keď máme spoločného otca, tak sme bratia a sestry. Vyradené, vykolajené, keby nás chceli takto povedať, že my útočíme na moslimov. Jak? To sú naši bratia a sestry. Nie je to pravda. Hej. Potom druhá záležitosť. Náš slovenský dohovor nemá politické ciele. I keď to po internete už všeličo prišlo. Od samého začiatku, keď pozrete naše záznamy, ktoré sú chytené, spred 2 rokov, kalendárne 2017 začal náš dohovor. Sme nevedeli, čo bude teraz. My, náš dohovor, nechceme posunúť politické spektrum trošku tak doľava, alebo kuštík tak doprava. To není pravda. Z ľavej strany politického spektra voláme úprimných ľudí, ochotných, aj z pravej. Tu sú statoční aj tu sú galgáni aj tu. Ale my tých statočných voláme, poďte z ľavej strany politického spektra, z pravej, poďte, spojme sa. A kam máme ísť? Hore, za hodnoty. Poďme hore. Toto je náš dohovor. Voláme všetkých ľudí, poďte. Ja nehovorím, ktorú politickú stranu máte voliť, alebo koho politika. Keď som povedal, ktorú politickú stranu a ktorého politika, farár Kufa hovoril politicky. Farár Kufa hovorí, akú stranu máte voliť a akého politika. To je morálka. Na to mám právo, ba povinnosť. Voľte takú stranu a takého politika, takého prezidenta, čo je za hodnoty kresťanské. Tým neubližujem žiadnej strane a neubližujem tým ani žiadnemu politikovi. Jak to? Však takí môžu byť všetci. Je povedať, Kufa, čo to hovoril politicky? Ale, ty si chcel diskvalifikovať
hodnotové veci a preto si Kufu označil, že politicky hovorí. Kufa hovoril a hovorí vždycky hodnotovo. Len ty to zle prečítaš alebo zlomyselne prekrutíš. Ja hovorím akú stranu? Takú stranu, ktorá ide otvorene proti potratom, takú stranu, ktorá ide otvorene proti genderu, takú stranu, ktorá ide otvorene proti registrovanému partnerstvu, takú stranu, ktorá jednoznačne bojuje proti Istanbulskému dohovoru. Takú stranu. Takú môže byť všetci. Takého politika, ktorý povie jasne proti potratom, takého politika, ktorý je jasne proti genderu, takého politika, čo je jasne proti registrovanému partnerstvu, takého politika, ktorý je jasne proti Istanbulskému dohovoru. No máme to. Tak kto sme a kto nesme? Sme ľudia hodnotoví a ne politickí. Keď som pred svojím časom pochválil pána premiéra Fica za to, som ho pochválil, že ako jediný z mála politikov vôbec v Európe jasne sa vyjadril, povedal, odmietam Istanbulský dohovor. Hovorte, čo chcete, on to povedal jasne. Potom som pochválil pána Kotlebu, ktorý jasne proti potratom sa vyslovil. A potom som pochválil pána Danka, pretože jasne povedal proti registrovanému partnerstvu. A mňa nazvali najprv Kufa je Ficovec. Potom, keď som Kotlebu, Kufa je Kotlebovec. A keď pána Danka, Kufa je Dankovec. Kufa není Ficovec, Kotlebovec ani Dankovec. Kufa je hodnotovec. Keď hodnotu prinesie, hoci kto, to mne je jedno, ja som zaňho. Mne je jedno, kto tie kresťanské hodnoty donese do prezidentského paláca. Mne je jedno, bude prezident. Mne to je jedno, v jakej taške sa tam odnese. Ja nekúkam na tašku, kto je nosič. Ja pozerám na obsah v taške. A ten obsah v taške dokážeme už rozumne predpokladať, keď nakúkneme, z plnosti srdca hovoria ústa. Kto jasne hovorí proti potratom? Kto jasne hovorí proti Istanbulskému dohovoru? Kto jasne hovorí proti genderu? Kto jasne hovorí proti registrovaným partnerstvám? A kto jasne hovorí za rodinu? A Kufa nehovorí ktorého prezidenta, ale akého. Namáhaj trošku rozum, namáhaj trošku svoje telo, namáhaj sa, dvihni zadok, zapoj telo, zapoj svoje city, zapoj svoju dušu, rozum, voľu a pamäť a zapoj svojho ducha. Ten duch je živený 3 božskými čnosťami. Vierou, láskou, nádejou. Zapoj toto všetko a skús. A budeš vidieť, že toto sú ochotní ľudia, lebo všetko zapojil do toho, že by to našiel. Hľadal. Jak ten, čo hľadal tú perlu. Toto. No tak na úvod len toľko. Kto sme, kto nesme. Musím prepustiť slovo môjmu kolegovi, spolubratovi a potom ja ešte sa vrátim k tomu. Práve píšel aj pán profesor Mikloško, tak nech sa páči, Jožko. Sláva.